moja vina, že podávam takýto presvedčivý výkon? To je vlastne ocenenie. Lenže si im ukradol jedlo. Ukradol? Nie, nie, nie. Je to predstavenie a divadlo. Nevinná zábava. Ja len napodobňujem hlasy. A pokiaľ mi publikum za odmenu prenechá trochu jedla, no je to, hádam, zlé? Je! Za čo sa považuješ, ha? Za čo sa považujem? Ja som vták, ktorý 1000 hlasov v hrdle má. Vták, ktorému sa nik nevyrovná. Pre mňa je to len zábava, ja tam a drongo meno mám. Vták, ktorý 1000 hlasov v hrdle má. Keď bol som iba vtáčatko, môj talent zočil svet. Aj noc, aj deň, aj dobytok som vedel spraviť hneď. No až keď prišlo lovenie, tak to bol problém môj. Tak na obživu musel som hľadať iný zdroj. Veď ja som vták, ktorý 1000 hlasov v hrdle má. Vták, ktorému sa nikde vyrovná. Pre mňa je to len zábava, ja Toma Drongo meno mám. Vták, ktorý 1000 hlasov v hrdle má. Tak napodobním šelmu a tým hneď sa uživím. Len potravu si schmatnem a život neničím. Tak len sa na mňa pozri a už ja mne veríš. No to je moja šanca, snaď rýchlo pochopíš. Dávaj pozor, Čanča je tu. Som Maku, ktorý vás straší. Gojgoj, tiež to všetko viem. A poviem vám, detičky, ja spravím, čo len chcem. Veď ja som vták, ktorý 1000 hlasov v hrdle má. Tá, ktorému sa nik nevyrovná. Pre mňa je to len zábava, ja tam a Drongo meno mám. Vták, ktorý 1000 hlasov, vták, ktorý 1000 hlasov, vták, ktorý 1000 hlasov hrdle má. Vták, ktorý 1000 hlasov hrdle má. Ďakujem, veľakrát ďakujem.